Zvýšený príjem proteínu v strave ti zlepší kvalitu života a pomôže udržať zdravie oveľa dlhšie. Je to hlavne preto, že najlepšie zdroje proteínov, ako sú vajcia, hovädzie mäso a mliečne produkty, obsahujú aj najvyššie množstva vitamínov a minerálov s najvyššou biologickou využiteľnosťou. Tento fakt podporuje tvrdenie, že viac proteínov v strave ti minimálne zlepší zdravie. Naviac na strávenie proteínu telo potrebuje oveľa viac energie ako na trávenie sacharidov alebo tuku. Zo 100 kalórií prijatých z proteínu sa až okolo 30 kalórií musí použiť ako energia na trávenie a zároveň zabezpečí najvyšší pocit sítosti. To znamená, že pri rovnakom kalorickom príjme, v ktorom zvýšiš podiel proteínu, sa budeš cítiť oveľa viac síto. Príjmeš viac vitamínov a minerálov a zároveň ľahšie vytvoríš priestor pre zdravé chudnutie tuku aj naberanie svalovej hmoty. To neznamená, že musíš jesť iba mäso. Stačí, ak zvýšiš porcie proteínu na svojom tanieri na úkor príloh. Spolu so správnou dávkou pohybu to bude mať dramatický efekt na tvoju kvalitu života, zdravie a dlhovekosť. Ak sa ti toto video páčilo, sleduj nás a daj follow.